Three, two, one. Pozdravujeme vás, priatelia z Anglicka, kde sme včera odohrali jeden úspešný koncert a dneska máme pred sebou ešte nahrávací deň Mastering Sessions v štúdiách. Touto cestou by sme vás chceli pozvať na náš koncert v Slovenskej filharmónii, ktorý sa uskutoční 8. novembra o 19. hodine. Na koncerte zaznejú diela od Josefa Haydna, kvintové kvarteto a nádherné kvarteto od Maurisa Ravela. A k 200. výročiu narodenia Cezara Franka sme si pripravili jeho monumentálne dielo klavírny kvintet, ktorý zahráme s našim dobrým priateľom a vynikajúcim klaviristom Filipom Štrauchom, ktorý príde z Dánska na tento koncert. Takže tešíme sa na vás a dúfam, že všetci prídete. Steffi? Und wir freuen uns wirklich sehr, in der Philharmonie Bratislava spielen zu dürfen und wir freuen uns auf zahlreiches Kommen. Pozdravujeme.